V roku 1916 zomrel v Martine slovenský spisovateľ, publicista, literárny kritik a politik Svetozar Hurban Vajanský. Bol najstarším synom predstaviteľa štúrovskej generácie Jozefa Miloslava Hurbana. Patril medzi skupinu národovcov, združených okolo časopisu Národné noviny. Skupina sa nazývala Národňari a Vajanský bol ich hlavným predstaviteľom. V roku 1884 vydal román Suchá ratolesť, kde zobrazuje život zemianských rodín, ich problémy, vzájomné vzťahy, ale aj problémy Slovákov a Maďarov. Dej sa odohráva na konci 19. storočia v slovenskej dedine Rudopolí a autor sa zamýšľa nad tým, či Zemania dokážu stáť na čele národa. Pri príležitosti úmrtia tohto spisovateľa som pre vás vybrala úryvok z tohto románu. Pred kaštieľom sedel na kamenej lavici Ondrej Skala. Hľadel na krdel husí, plávajúcich sem i tam po potoku. Zdalo sa, že ho zaujíma, keď biela hus ponorila svoje hrdlo do žumpy, chvost postavila kolmo a trepotala nohami. Sotva zbadal, že pred ním zostala stáť Anna Belinská. Dobrý deň, Ondrejko! Riekla s prívetivým úsmevom. Čo porábate, starky, čo? Dobre tu v tvoni. Ondrej mrzuto pozrel na devu svojimi nejasnými, prižmúrenými očami. Jeho tvár bola poskladaná zo samých vrások, ktoré neprestávali ani na hrdle. Vstal, poškrabal sa na zátilku a vošiel do brány. Anna ho nasledovala. Často chodíte, často. Ťažko mi prichodí lámať staré nohy hore schodami. A potom, či nehreším, keď púšťam cudzieho do domu? Ja tomu nerozumiem. A za tam narobíte neporiadok. Oj, Ondrejko môj, veru svoje staré nohy lámať nemusíte. Ktože vám káže so mnou chodiť? Myslíte, že sa bojím? Dajte mi len kľúče, sama pôjdem a pošlem vám sklenicu vína. Viete toho, o ktorom hovoríte, že i polomŕtvého zo uzdraví. Skala zatriasol hornou perou, na ktorej trčali riedke, nakrátko pristrihnuté fúzy. Vošiel vľavo pod bránou do svojho bytu a vyniesol tri kľúče. Anna potlapkala starého sluhu po pleci a chvatom bežala ku schodom. Ako pružno skackala hore osamelými, nie veľmi čistými schodami. Kto poznal jej tichú chôdzu po dome, sotva by ju poznal. Anna spešne prebehla koridor, zabočila vľavo a vošla širokými dverami do bočnej izby. Z tejto chyže prešla Anna do ušej, no dosť priestranej svetlice. Tapetové dvere boli otvorené. Anna nimi vošla do bibliotéky. Na vysokých priehradách stáli knihy. Bolo ich veru mnoho, a vo všetkých rečiach. Vybalila prinesené dve knižky a postavila podľa čísla na ich miesto. Skoro našla akýsi nemecký román, ktorého názov sa jej pozdal. Mal tri zväzky. Anna ich vyňala a zbehnúť dole schodami zatvorila za sebou tapetové dvere. Prejdúc bočné izby, pobrala sa dvoranou. Tu sa rozleteli dvere, vedúce do koridoru a nimi vbehol do dvorany Ondrej. Tvár mal celkom premenenú, inokedy lenivo prižmúrené oči ožili a zväčšili sa a krátko pristrihnuté fúzy sa ježili ako bodáky. Čiapku držal v rukách a kýval ňou, nemôžúc popadnúť slová. Von, von! Riekol zadýchčaným traslavým hlasom. Von, čertovo pokolenie, ale som vykázal, vykázal. Anna zastala uprostred dvorany. Na jej bielom ramienku ležali staré zväzky kníh. V nedorozumení pozrela svojimi temnými výraznými očami na starca, ktorý sa dosial pri všetkej svojej nevrelej povahe choval k nej, i keď nie zdvorilo,
ale priateľsky. Často chodievala do starej bibliotéky, často sa prechádzala izbami starého kaštieľa. Dobre sa cítila v spustnutých chodbách a dvoranách a pozostatkami niekdajšieho bohatstva a prepichu. Zdalo sa jej, ako by prozaické rudopolie ležalo 1000 míľ od tohto stánku. Veď tu je svet celkom iný. Tu je šepot zašlých časov. A keď mu i celkom nerozumela, predsa ju len bábila tajomnosť, priťahovali neisté blúdiace chýry o starých dejoch. Pravda, Ondrej nebol veľmi ochotný, mrmlával a škaredil sa, no takého bezočivého ako dnes ho ešte nevidela. Čože máte, Ondrejko? Spýtala sa zadivene. Čo je? Zle je! Von, von, ach, ja nebožiak, ja osol, ja odvon, ja zlodej! Anna sa usmiala. No smiech zmizol, keď sa dôkladnejšie pozrela na sluhovú tvár. Z každej vrásky, z každého pohybu hornej pery sa dral cit úzkosti. Jeho lenivé pohyby sa rýchlo, náruživo zmenili. Fary horí! Veru horí, veru horí, bedákoval Ondrej. Von, preboha, von, zadnými schodami, na pravé krídlo, cez park, rýchlo, rýchlo. Ondrej schvátil svojou studenou drsnatou rukou devino ramienko. Tá sa mu vytrala a ustúpila krok nazad. Blislo jej hlavou, či si azda starý neprihol trošku viacej z flašky. Pán prišiel, milostivá pani, prosím vás všetkých svätých von, Bože môj, už je neskoro. Ondrejova tvár razom stratila výraz rozjatrenia a zostala akoby zamrdetlá, neciteľná. Len pera s naježenými fúzami sa potriasala. Naozaj bolo neskoro. Dvere dvorany sa roztvorili a na prahu zastal muž v dlhom cestovnom plášti. Zastal pri dverách a dlho hľadel na dvoranu. Pozrel na strhané tapety, na diván, na záclony a počernuté malby. Jeho jemná, živá tvár dostala melanchonický výraz. Potriasol hlavou. Anna pokročila k dverám. Och, v zakliatom zámku zakliatá princezná! Riekol Stanislav Rudopolský, hľadiac vlažným okom na devu. Aké šťastné stretnutie! Vďaka vám, vďaka! Spanilý mladý zjav v pustom dome po návrate. Prichádzajúci hovoril čistou, vybranou nemčinou, ako v našich krajoch nepočuť. Jeho hlas znel melodicky, príjemne, slovo za slovom zunelo čisto a zreteľne. Bolo vidieť, že má svoj orgán úplne v moci a nezanedbáva ho. Rozčúlene siahol rukou k dlhým vlasom a odhrnul ich. Anna bola v rozpakoch, cítila, ako jej horia líca. Prichytili ste ma, pane, votrelca, nuž teda s pravdou von. Uprosila som vášho domovníka, aby mi dovolil brať si knihy z kaštielskej bibliotéky. Moja chyba. Ach, slečna, riekol Rudopolský veselo, rozjareno, srdečne. Berte celú bibliotéku, kúrte ňou trebár v peci, som poverčivý, doložil živým hlasom, na ktorom bolo badať rozihranie. Berte, vďaka vám za váš zjav. Ondrej, dobre si urobil, len žiadne výčitky. Dovolíte, aby som sa vzdialila? Anna bola ešte vždy vo veľkých rozpakoch, lenže jej slzy nevyhrkli. Knihy odovzdala Ondrejovi. Pálili ju na ramienkach. Iba s knihami? Zvolal Rudopolský veselým, úprimným hlasom. Bez nich neprestúpite tento prach. Ondrej! Doložil v lámanej slovenčine, miešajúc tu polské, tu české slovo. Knihy zaneste za dámov. Nejdem vás väzniť, princezná. Ondrej si vydýchol. Odľahlo mu.
Príkazy vzhľadom na kaštiel boli veľmi prísne. Nebolo divu, že sa bál. Anna vzala od sluhu knihy a vyšla. V chodbe jej vyhrkli z očí zadržané slzy. Nevedela, aké city v nej skrsli. Či bolo mocnejšie zahambenie a či hnev nad podivným chovaním neznámeho človeka. Jasné bolo len toľko, že ju pristihli v zakázanom.